Prvý pocit je úžasný. Chlapci prišli veľmi dobre naladení. Myslím si, že hlavne si užili sviatky, ktoré mali a využili ten čas dokonale, preto aj boli pripravení na jarnú časť sezóny. Čo sa týka v podstate hradského kádra, udiali sa nejaké zmeny. Janga je v riešení na to, že odíde z klubu. Zatiaľ to ešte nie je isté, ale počítame s tým, že z klubu odíde. Odišli ešte Rodney Koster, odišiel do Eindhovenu, druhá liga v Holandsku. A v podstate to, čo už bolo aj verejne publikované, odišiel Ricky van Haren do Slovana Bratislava. Čo sa týka príchodov, je tu, vrátili sa Maduka Udech a Isa, vlastne, ktorý bol na hostovaní v Prešove. Prišli dvaja noví hráči, Joey Slechers a Vladimír Jovanovič, mladí hráči, to znamená, na týchto hráčov sa samozrejme tešíme a želáme im, aby sa na našom klube daril. Ako budete bez najlepšieho strelca Rangelajanu, keď už teda s tým počítate, že on? Tak máme tu ďalších dvoch útočníkov, ktorí v podstate budú mať teraz väčší priestor na to, aby sa ukázali a veríme tomu, že si poradíme aj bez neho. Čo môžete povedať tým dvom novým hráčom? Tak ja zatiaľ osobne nemám s nimi žiadnu skúsenosť, takže nepoznám ich, len nejaké videá, čo som videl, to znamená, uvidíme v najbližších dňoch. Ale moje váženie za sebou, bolo v spokojnosti, nejaký bravo? Neboli tam nejaké extrémy, to znamená, všetko to prebehlo tak, ako by to malo byť. Na tom sústredení budú tí súperi pre nás veľmi zaujímaví, ale samozrejme rešpektujeme každého súpera, ktorého v príprave máme. Takže tešíme sa na každý ten zápas a hlavne sme zvedaví na to, keď príležitosť dostanú všetci hráči kádra, čo nám ukážu. Pre nás je prioritou v tom, aby sme pokračovali v tom, čo sme už na konci jesene ukazovali, to znamená zápase Slovan Žilina. Tieto veci chceme ukazovať aj v jarnej časti súťaží, bez ohľadu na to, s kým budeme hrať. Samozrejme, chceme sa porovnávať s najlepšími supermi, to znamená, určite sa chceme dostať čo najvyššie. Tak je super, že znova vidno tie isté tváre v kabine a uvidíme to prestupové obdobie, ešte dlhé iba začalo, čiže ťažko povedať, či sa ešte niečo udeje a myslím, že to muselo, tie odchody z ocelia znova dostanú príležitosť chalani, ktorí na to čakali a dúfam, že budeme silnejší. Najviac sa hovorí o odchode Rangela, ten by ale asi dosť chýbal. Tak určite aj z pohľadu toho, aký je to človek, aj z pohľadu toho, proste, aký bol pracovitý, ale si myslím, že za to, čo tu predvádzal a za to, ako pracuje, si určite zaslúži sa posunúť niekam inám. Situácia je teraz v zime trošku iná ako po tie minulé sezóny, vzhľadom na to, že liga sa delí a vy o tú šestku musíte tvrdo bojovať, takže cítite možno aj také určité napätie takto na úvod roka? Tak, myslím, že v prvom rade sa bude treba dobre na to pripraviť týchto 5 týždňov a potom nás bude čakať hneď ostrý vstup do tej sezóny v Nitre a budú nás čakať kľúčové 3 zápasy a pokiaľ ich zvládneme, tak budeme v tej prvej šestke a o to budeme, proste k tomu budeme smerať určite aj celá príprava a potrebujeme sa dobre nachystať, pretože nás určite nebudú čakať jednoduché zápasy, tie 3. Ako vnímaš tú prípravu, aký kalendár zápasov sa podarilo zložiť? Máte tú výhodu v podobe tej umelky tu a samozrejme čaká vás aj nejaké zápasy v teplejšom prostredí? Tak myslím, že už je to taká klasická tá zimná príprava, aj možno, že len s tým, že bude možno kratšie ako bývali tie predchádzajúce a super, sú tam zaujímavé, či už Čech a určite, čo sa týka Turecka, tak tam sú tie mužstva európske a iba tie európske mužstva nás môžu nachystať na to, pokiaľ chceme v tej Európe hrávať, pretože tie mužstva sú ešte kvalitnejšie, ako by sme zohnali tých superov tu na poblízku a bude dôležité, aby sa nám vyhýbali zranenia, aby sme sa dobre na to pripravili.